priniesol viacej lásky do našich duší, viacej úsmevu. Zamýšľame sa nad svojím bytím, zamýšľame sa nad svojimi pocitami. Nastáva očista bytu, očista príbytkov, ale aj očista duše. K tomuto sviatku to patrí. Ide o to, aby sme s radosťou privítali nový rok, aby sme sa mali dobre, aby sme boli zdraví, šťastní, spokojní, ale pretože je dnes Mikuláša alebo zajtra, čo poviem, zajtra, ale určite sa to dá dnes v noci. Takže my sme pre vás pripravili krásny program ako darček k našmu sviatku Mikulášu. Ja by som ale neskôr chcela privítať našich vzácnych hostí. Medzi nás prišiel primátor mesta Senec, inžinier Kvál, vedúca odboru sociálnych služieb pani Lociová, ktorá nám je veľmi blízka. Aj včera sa zúčastnila na našej akcie na otvorení výstavy našich šikuliek. Som bola vyrušená, pretože mi ukazovala naša členka výboru, že prišla medzi nás aj predsednička okresného výboru okresnej organizácie jednoty dôchodcov Senec, a to je Zdenka Frčková. Veľmi operatívne sme museli prehodiť aj náš program. Viete, že vždy sme mali v programe školy teraz neviem, ako sa momentálne volajú tie školy, ľudové školy umenia, a teraz sa volajú základná umelecká škola. Ale máme tu jednoho pána, syna našej členky Henriety Pomichalovej. Máme tu pána Pomichala, ktorý má teraz školu, súkromnú tanečnú školu Daniela Pomichala. Tak vítame tieto detičky, nech sa páči.
A pretože prišli nám zatancovať štandardné tance zo školy v Pezinku a z Veľkého Bielu. Nech sa páči. Sme si pre vás pripravili takú jednu špecialitku a budete mať veľkú česť vidieť našu úplne novú choreografiu v predpremiére, pretože premiérovať ju budeme v sobotu. Ešte nebudeme úplne nabombovaní, lebo ešte trošku dorábame ženské kroje, takže dievčatá budú také, ale to už máme takmer hotových. A bude to choreografia zo Soblahova. Možno niektorí viete, kde je Soblahov, do Trenčína, je to dedinka pri Trenčíne. A my sme sa rozhodli spracovať na základe vlastného výskumu fašiangy v Soblahove. Tradičná obchodská masiek sa samozrejme v Soblahove robila, ale robila sa aj netradičná obchodská s klátikom, alebo s klátom, s ktorým chodili mládenci po dedine. Bolo to podobné ako s maskami, akurát mali inú zamienku si vypiť. Samozrejme, po každej dobrej obchodske musela byť dobrá muzika. Tam sme sa dokonca dozvedeli, že muzika, ktorá hrala na zábave, hrala pred krčmou tzv. Marš, takú pozvánku pre ľudí, aby prišli na tú zábavu, tak aj ten budeme dneska počuť. No a potom už sa budeme tešiť na poriadnu fašiankovú veselicu. Ale tak ako to na pravej dedine býva, tak počas tých fašiangov platili fašiankové regule, alebo po soblahovsky fašánkové regule. No a tie nám príde oznámiť dedinský hlásnik. No a keď už skončíme tie fašianky, čo teda sa trošku predbehneme dobu 2 mesiace, tak sa vrátime zase naspäť k tým Vianociam a niečo vianočné, nejakú koledu vám dáme na záver, aby to nebolo také celý advent. Advent nie je o tancovaní, ale trošičku vás dúfam zdvihneme z tých stoličiek. Tak vám prajem príjemný umelecký zážitok. Vamos a dar,
Dáva sa na všeobecnú známosť, že cez fašánky platia fašánkové regule, podľa ktorých sa musí každý v tejto dedine držať. Kto by tak neurobil, bude mu u richtára políti 5 a 20 palíc vymeraných, aby nezabol, že tej fašánkovej roztopaše môže byť len odhentál a špotál. Za tretie, dievkam sa zakazuje vešať sa mládencom na krky, oblizovať sa s nimi na obecné pláci a robiť tak ostudu nielen rodine, ale aj celej dedine. Za štvrté, zakazuje sa nielen krčmárom, ale každému gazdovi pálené z vodu krstiť, aby ich nezamrzlo. Za páté, všetky baby v dedine treba vytancúvať a popri tom, jak sa patrí, vysoko vyhadzúvať, aby im narôstli vysoké konope. Za šieste, mládenci, ale tiež aj mladí ženáči, ktorí mienia chodiť s klátom po dedine, musá ho mať pekne vyštafírovaný, s tuškami ovešaný a hlavne, čo je treba zduplúvať. Ten klád nesmie byť kranutý ako v loni. Koniec hlásenia. Punktum. Gazdina pochvále. Naša kapsa u Boha všetko bere, čo to dá. Aj slaninu, aj rebra, aj kybavské rebra. Muzikanti, keď sme tu tak pokope, gazdinej prekonope. Aj
že ma bude krucúvať. Hýbaj! Sekerenka túpa, ide se rúbať duby, ťažko je milúvať, do koho neľúbia hýbať. Mala nemeníka, pekná čierna. Robíš, dievčina, či ťa mám kabíbila, či len tak klála, prešvarného Jána. A či len tak klála, prešvarného Jána. Požehnané prežitie Vianočných sviatkov, všetko dobré, krásny večer ešte. Máme ľudovú notu, zase sa preniesieme do Latinskej Ameriky, nie? Však my sme si pamätáme Gota, ako vyhral súťaž v Latinskej Amerike a bola tam aj naša spevačka Helenka Vondračková, tiež získala takú cenu, takže
a privítame opäť týchto našich mladých krásavcov, krásnych dievčatá v krásnych šatách, aby prišli medzi nás. Za potlesku samozrejme. Zamestnávate, že ja televíziu nepozerám, to je to najhoršie. Sem tam si pozriem správy, aj to len tak po jednom očku, aj kde je ten mladý šuhaj, to idem za ním, lebo toto bude dlhšie trvať. Tak poď, Fešák, prezrať nám. Veľa ťa musia malovať. Ani nie, tým, že som ešte vlastne dieťa, tak len tak úder, aby som na sebe nemal na sebe veľa make-upu. Dobre, a ktorá kočka z niečo takú pikošku z natáčania? No napríklad jeden z mojich hereckých kolegov, ktorý je vlastne o 2 roky odo mňa. My sme sa niečo naučili. Takže ako prvú uvidíte sambu, druhá bude čača, tretia bude rumba, to je taký horúci tanec, a štvrté bude španielské paso doble a ako posledný uvidíte jive taký. Dobre, tak nech sa páči, odovzdávam.
in a simple way. And if you need to know I'm still standing, you just fade away. Don't you know I'm still standing, better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. I'm still standing after all this time, picking up the pieces of my life without you on my mind. I'm still standing. I'm still standing. Once an act could hope to win, starting down the road, leave me again. Friends you make were meant to cut me down, and if my love was just a service, you'd be by my now. You know I'm still standing, better than I ever did. Looking like a true survivor, feeling like a little kid. Bolo niečo nádherné a tu sme s kolegom akorát hovorili, že dúfame, že sa to nikdy nevytratí a že budú takíto tanečníci aj naďalej, také tie tradičné tance a tie tradičné oslavy aj naďalej udržiavať. Je to podľa mňa v tejto dobe hlavne veľmi podstatné. Ale samozrejme všetci boli podľa mňa fantastickí. Na úvod mi ešte dovolte, ja by som rád ospravedlnil pána viceprimátora, poprosil ma, aby som ho ospravedlnil, pretože takisto ako ja, aj on veľmi rád chodieva medzi vás, ale je chorý. Takisto pani prednostka veľmi rada chodí, ale mala nejaké povinnosti, bohužiaľ nevždy sa nám podarí prísť všetkým. Mňa zase mrzí, že som nemohol byť medzi vami, alebo teda v klube pred 2 dňami. Mal som to na pláne, ale bol som odvolaný do Bratislavy na župu, kde sme mali jedno veľké stretnutie, tak bohužiaľ musel som ísť. Takže vtedy ma zastúpila pani prednostka s viceprimátorom, no a dnes som zase zastúpil aj ich. Na budúce dúfam, že prídeme v plnej zostave. Toľko na úvod. Čo som dostal od pani predsedničky takú otázku, že by som vám prezradil, že čo sa chystá, čo sa deje. No, vie mi to veľmi ťažko, lebo my o všetkom sa snažíme informovať, či už Senčanovi, alebo na Facebooku, takže neviem, čo presne by vás zaujímalo, ale úplne v takú najbližšiu dobu, v tomto našom adventnom období určite ste si všimli, že sme vyzdobili Senec zase o niečo krajšie ako minulý a predminulý rok. Snažíme sa tie Vianoce tak ozaj medzi tých ľudí priniesť. Myslím si, že to má aj úspech, takže stále sa snažíme ten Senec vyzdobiť krajšie a krajšie, aby naozaj ľudia pocítili to, že tie Vianoce sa blížia, hlavne ľudia pracujúci, aby teda trošku zvolnili. My práve naopak máme toho v decembri stále viac a viac a viac, takže my sa tiež už tešíme na tie Vianoce. Dúfam, že zajtra, to je hneď prvá taká väčšia akcia, máme rozsvietenie vianočného stromčeka, takže dúfam, že vnúčata, pravnúčata, ak máte, tak prinesiete. Bude to pekná akcia aj s programom. Pripravili sme na námestí aj klzisko. Nie je to klasický ľad, ale je to umelý ľad, ale mal by byť veľmi podobný tomu naozajstnému ľadu, takže kto má korčule, môže aj vyskúšať. Hneď v sobotu sme pre vás pripravili, to je zase taká naša akcia, moja a mojich kolegov z klubu 90301 poslancov. Sme pre vás pripravili tradičnú zabíjačku, to je už taká tradícia, ktorú ešte zaviedol môj otec volakedy, tak ja sa ju snažím naďalej udržiavať. Takisto aj zabíjačka vždy patrila k takým tradičným veciam, ktoré či už na dedinách aj v mestách sem tam sa diali, takže my sa snažíme to takisto dodržiavať. To bude v sobotu. Dneska celý deň sme pripravovali, zajtra ma ešte čaká, takže dneska a zajtra pripravujeme, v sobotu sa vidíme na námestí, to má chuť prísť okoštovať zabíjačkové špeciality, budete vítaní. Zároveň tam bude taký sprievodný program, to je taká novinka po minulom roku, súťaž v výrobe klobás, to zase takí naši priatelia,
ktorí chodia reprezentovať mesto aj do Maďarska a tak ďalej. Určite ich poznáte, pán Polák, tak a jeho tým Hašaš Pašašok, takže budú tam robiť nejakú súťaž o varení klobás takisto. No a potom štartujeme, tuším je to 13. Ja som si úplne istý, ale myslím, že 13. štartujeme vianočné trhy. Tie budú až do Vianoc, tuším 10 dní to bude. Priznám sa, že neviem úplne presne tie dátumy, lebo je toho veľa. Takže budú vianočné trhy každý večer počas celých vianočných trhov, ktoré budú trvať 10 dní. Tam bude živá kapela, otvorené všetky stánky, samozrejme aj klzisko k dispozícii. Takže toľko je nachystané do toho vianočného obdobia. No a čo sa týka budúceho roku, no čo som mal možnosť počuť, tak máte toho aj vy naplánovaného veľmi veľa, či už rôzne vzdelávacie aktivity, cestovateľské aktivity, akcie. Takže ja vám prajem, aby vám to všetko vyšlo. Za nás my plánujeme veľa vecí, takisto aj investičné, rôzne, o tom sa dočítate v Senčanovi, ja vás s tým teraz nebudem asi zaťažovať, nie že by ste sa chceli spýtať na niečo konkrétne, ale asi taký najväčší úspech, čo sa nám podaril, je, že sa konečne dočkáme novej polikliniky, už je to aj v Senčanovi. Ja veľmi nerád rozprávam o veciach, ktoré nie sú úplne isté, ktoré sa len pripravujú, lebo potom to nie vždy môže dopadnúť dobre a je z toho skôr hanba. Ale toto vyzerá už naozaj 99,9%, že by sme začali stavať novú polikliniku, z čoho sa ja teším. Podarilo sa nám získať, alebo teda pravdepodobne získame, ale vybaviť veľkú časť tejto investície z externých zdrojov, z eurofondov, takže ja pevne verím, že sa aj dočkáme a ak všetko pôjde tak, ako si my predstavujeme, tak je reálne, že sa začne stavať už budúci rok. Nehovorím, že hneď na jar, ale dúfam, že v priebehu roku. Bohužiaľ, tá legislatíva je tak komplikovaná niekedy pri tom verejnom obstarávaní, že sme radi, že vôbec sa dopracujeme k nejakému výsledku. To je asi taký najväčší projekt, ktorý ma zaťažuje momentálne najviac, lebo to nie je jednoduché celé sprocesovať. A tým, že máme advent, blíže sa nám Vianoce, ja vám asi na záver všetkým poprajem, aby ste tie Vianoce strávili v zdraví, v pohode, v kruhu najbližších s tými, s ktorými si to predstavujete a do nového roka. Ja si myslím, že nič nie je dôležitejšie, len to zdravie a nech vám vyjdú všetky tie aktivity, ktoré máte naplánované. Pekný večer vám ešte. Už večeru, za ktorú poďakujem pánovi primátorovi, pretože to on nás dnes večer pohosťuje. Ďakujem vám. Ja som zase pani predsedníčke priniesol takú malú pozornosť, lebo tak predsa len tú energiu takisto tú veľmi veľa energie to stojí, aby to takto všetko zorganizovala. Áno, je pravda, že my to pomáhame finančne, ale to je len tá malá časť, toto všetko ostatné potom treba zorganizovať. Má veľa práce, ale aby si to naše dievčatá užili, držím im aj palce, nasleduje nový tanec twist, a potom prekvapenie pre pána primátora. No. Aké? Však už to je prekvapenie. Nech sa páči. Let's go,
Toto som si nezaslúžil. Dostanete boskot, stále babky.